zdraví vás Kiko u nového videjka. Dneska som tu nej sám, ukážem vám hostia. Je to so mnou Tomáš. Ideme na Urbex, malo ísť hráč alebo srač, ale keďže nám extrémne teraz vyšlo počasie, to som aj nečakal, tak proste ideme natočiť Urbex. Sme momentálne na nejakej randomnej luke a cez takú dieru, ktorú vám potom ukážeme, sme sa museli pchať, čiže poďme na to. Ľudia, ideme sa kúknúť, že kade toto ide. Toto nás tam čaká. Tam je niekde vchod a tam nás to čaká. Aj tu viacej tých budov. Je tu jedna budova, tam môžete vidieť strechu a tu je ďalšia budova. Takže ideme sa tam kúknúť. Takže ozveme sa vám až keď budeme tam, chlapci. Takže po pár minútach, keď sme tam išli, sme to konečne našli. Sme tu. No. Náš legendárny spot s Kikom, takže... Fú, ale to ako to je... Pekný chladek tu je. Takže poviem na rovinu, neviem, či by sa sem niekto dostal, pretože to je za potom a my sme sa museli prepáť cez takú dieru. Takže pre takých trošku obezných je to také, no. Ale to boli asi... Takže to asi nejaká, jak keby také miesto, kde sa... Ale je to dosť veľké. Je obrovské. Bol som informovaný o tom, keď sme tu boli, že tam ho nevedú také schody staré. Takže som zvedavý teda. Takže ideme to pozrieť. Je to ako obrovské. Ježiš, díra. To boli asi úplne... Aha. A máš? No, tam to bolo iba viac než kone. No. Ale veľké to tu je extra. Aha. OK, ľudia, my to asi stopneme a ozveme sa až v druhej miestnosti, lebo to je celé. Yes. Dobre. OK, už sme na konci tej chodby, dosť dlho trvalo, akože ono sa to aj nezdá, ale je to fakt veľké. A poďme sem teda. Wow. Ježiš. Stoječka. Ježiš. Tak, je to tu dosť prísne. No tak som to pil na fľašu. Ježiš. Tu asi niekto písal Separa. Hlavne ľudia píšte do komentáru, kto počúva Separa, dajte like a odber a napíšte do komentáru určite. Poďme sa pozrieť asi hore. Natáčaj to. Natáčam. Alebo vieš čo, stopni to? No. Jo ľudia, takže ideme hore po týchto... Hej, ale to fakt nejpá, dobre. Takže... Ja sa dosť bojím. Hovorím ti, tie schody hrozia. Ale nie sú zase také... za to trošku ale šmíka. To nevadí. Šup. We are up. Počkaj, tam taký... Skús. Drží to. Ako tak. Kokos. Dobre. Dobre, To je nebezpečné. Let's go. Wow. To je tež tak... Asi úplne hore. Tí strechy vyzerajú dobrou stave zatiaľ. Fľaš musá byť. Kokos, jaká trubka. Ty kokos. Tak koľko môže mať tá trubka asi? Ja som zvedavý na jednu vec, lebo som počul, že sem chodia beťaci. Dosť často. No. Takže ja som extra zvedavý. Ja som hlavne zvedavý, čo je v hentom boxe. Čo tam je? Poviem ti len tak, že proste uprostred ničoho. Len tak proste máš polovici a keby ani nie. Len tak proste hento. Cígos. Hryso. Jo, to je... Cartridge? Ježiši. Z kartu, no. No ale to je zaujímavé. Tu je sa diera. Tak sa by som sa asi prepal nechcel. To by som sa asi dostal naspäť do tej chodby, no. Do tej dolnej časti. Ľudia, ale ono to asi vedia aj na strechu. Ajde. Ja počkej, som si bere, teraz som chádzal, ne? Tak, to sme išli. Presne od henta z toho rohu sme vyšli. Ale až dolnej časti. Kiko toto ví, Kiko trošku vie. Ale začne ako fúkať. Ja to videl
film Nožnice ruky Edward. To je úplne ten Don Leon. Aha. Úplne Nožnice ruky Edward. Mhm. Okay. Podľa mňa si myslím, že to mal lepšie ako. Myslím si, že to mal asi... No, viacej veci tam mal, ale tak... Je to také prázdne, ale tak čo sa dá čakať, že? To vyzerá proste jak vnútro, alebo teda vonkajšok tej stálej telky proste, kedy proste tak vyzerá. Skúste s tými toparkami. To kebyže fakt, že skočím, tak možno skočím aj na strechu, ale ako... Nechcem to precenovať. Tu sa ešte pozrieť sem. Tu fakt ideš na vlastné riziko. No hej. Chlapci, toto určite nerobte, toto pozrieť na toto video. My sme profesionáli, proste víš, ako máme to nakúkané tu. Takže... Aha, takže takéto veci určite nerobte, jak my. Ale tak, akože, vieme, čo od toho máme čakať, ale hlavne, že proste sme proste prepatí. No. Ale proste, my to treba, aby ste mali. Tam neseš panu dole. To má koľko možno? Kamo. Som počul kroky. Kamo. Som počul kroky. Kamo. Ty kokos. Hej, stopni to a poďme dole. Poďme dole. Tam je chlapci, že to bol asi trošku debilný. Vietor. Dúfam, že to bol vietor, ne, že teraz to bola čo sa... Určite vietor prenášal hlasy, nie? Ale reálne, možno niekto vonku s obsom alebo niečo také. A čo by tu prosím tá robil? Ale tie flašky, počkaj. Flašky hovoria za všetko. Ak sú od dola diera spravená, tak určite negrafitujte, jak my. OK, môžeš to stopnúť. A my ideme na ďalšiu budovu. Ľudia sme venku. OK, tak my sme asi vyšli, stále nám to nedá a ideme sa pozrieť ešte niekam. Tuto napríklad to hneď do tejto. Lebo tu je tých budov ako viacej. Tu je ďalšia druhá. Tu sú tie dvere. Táto sa tam tiež dá dostať. Je vlastne, hej. Ale on to by milé bolo otvorené. Otvoríš dvere a... No však to, ale on to milé bolo otvorené. A ne, to pršalo. Ale by tu fakt ako niekto toto bol. Ako, nevieme, či to ako zavreté, alebo také dačo. Ale to je fajn na skladných viacej. Toho sa na to je fakt, že viacej. Je to tu. Pekné, ale skedy. No. Počkej. Ale akože doby tu bol, však to je za potom človek. No však to, a doby sa sem dostal. Opa. Wow. To už to vypadá ovláčo lepšie. Je to hlavne menšie a myslím, že to aj poschodené má. Ó, to je cesta. Počkej, my sa dostali na cestu? Nie, ale ako to vedľa. Je hen tam. Som videl to, jo. OK. Zariadené mimo prevádzky. OK, ale je dosť jednoznačné, že to tu bolo Je to asi, pre kravy. ale asi to aj bol, lebo však vidíš, že... Ty Čo to stále bolo, vie? Však to je tá druhá otázka toho. No počkaj. Nekam, to nechcem odpovedať. Ne. Tam mám to zvlášť. Idem sa pozrieť. Tam tiež vedú schody hore, aha. Ja vím, však, lebo to také. Bol si tam už hore? Bol, aj tu, hore. Hej, a si tu bol s kým? To isté, ale... Ja som to bol... Tam nejdem. Tak to nechceš vidieť. Tam nejdem. Tak to nechceš vidieť. Si normálny? Poď. Ja tam nejdem. Poď. Tak asi vyzerám tak, že asi nesám. Ja si sa nebojíš, ty kokos? To ich vypáme. Hej, kámo, ja sa bojím už. Oh man, tak toto sa dobre pekne zmenilo. Bol tu voda? Vieš, že asi bol, lebo tu je veľa vecí. Piče, bracho. Ale že nenadávaj. Sorry. Nenadávaj. Dve nadávky už tu boli. Ja som sa lakol. Už tu boli dve nadávky spomenuté, takže... Hej, kámo, daj kameru, počúvaj ma.
Tu môžete vidieť živý dôkaz, aký sa má poserať. A proste všetko bojí. A išiel som do toho. Však ako Fúr, poďme preč, kámo. dáme ešte len tam na konci a poďme asi úvod videa. Nakoniec asi. Ale ako poviem vám, že toto je zaujímavé, ako táto mašina. To je zaujímavá. Ale je to tu extrémne tusté, kámo. No však to je to. Fúha. Tu my sme boli, sa mi na hentej budove boli. Pamätá si, keď sme reálne, že boli v Pračaku, ne? No. A jak sme tam robili... A jak sme tam robili ten bunker a my sme úplne do tej tmavej odešli. Do tej tmy. Dobrá, ale už som na to že Dáme tuto nakoniec. lebo vážne sa bojí. OK, tak. Tak asi. Čo tam je? Ale asi to je výška. Ako keď seno, tak by si aj proste prežil. Dáš tam parkouristu a ideš. Tam máme ísť dole, to je to. To už rovno do dole. To je rebrík. Ale taký železný. Tam tak. Po takomto rebríku, no, že sa ako šplhá dole. No, počul si? Aha, tu mal vodu, baby. Zeber si plášte. Ale to hej, to vedú. Dobre, tak asi vidím, to by sme asi ukončili. Jo. Takže ukončím to ja, pretože Tomáš to natáča. Jak ste mohli vidieť, som celkom pokakaný z tohto tu, ale robíme to pre vás, čiže keby ste chceli viacej takýchto videí, určite prekonám strach a uvidíme sa v ďalšom videu. Peace.